Týmto oficiálne chcem poďakovať železničnej spoločnosti za prvotriedne služby. Japonsko sa môže prísť učiť. Zmeškali sme prípoj v Slanci, lebo mali sme meškanie 10 minút, takže ďakujeme veľmi pekne. 7,5 km. Vidíme sa na Izre. Zastávka pri jednom z bunkrov, ale z tohto ostali iba zbytky. Tak až tretí pokus bol úspešný, funkčný, neveľmi rozbitý bunker. Ideme to pozrieť. No, Zuzka urob prieskum. Okrem asi tak miliardy komárov je tu takýto krásny, pravdepodobne podkovár. My sme mohli ísť, Gabo. Vidím ju. Hej, Gabo, si prikryl. Takže sme na Izre, trošku oddychu a ideme zháňať drevo. Treba naostriť, ale... Príroda nejaká naostrila. Ja sa tu dokážem vypražiť, ako je teplo. Vážení priatelia, na Izre tieto spokojné deti, ktoré papajú špekačky, ktoré si tu upiekli na ohni, ktorý som osobne ja založil tu na ní. Vás všetkých pozdravujeme, detský outdoorový klub Stopa. Čaute chalani. Ja som to zapálil. No určite, keby si to ty zapaloval, tak to zapalujeme týždeň. No, ešte ho musíme natrénovať, jak sa vyrába ohnisko. Tak, v každom prípade takéto veci trénujeme, robíme, skúšame. Väčšinou to musím zachrániť ja, aby sme vôbec mohli opekať. A keď sa vám moje vstupy páči... Áno. A to je Keď... čierne. To ti za to môže, že si takú opiekol. A pekný záver výletu aj s mamkom. To je vedúca toto, jak sa venuje deťom. Akože fuj, hrozné. Aj by som skonštatoval, že robíme super činnosť, že deti nie sú na mobile. A naši členovia si nosia kapezetku. Keď sa vám moje vstupy páčia, dajte like na Facebook, pridajte sa na výlet, na tábor a vidíme sa pri ďalšom videu. Máš aj YouTube channel? Áno, máme aj YouTube channel, aj Instagram, aj Facebook a budeme aj na Spotify a Apple podcasty. Na Spotify? Čo ty chceš na Spotify? Čo to je na hudbu? Spotify podcasty, miláčku, predstavujem ti novú sociálnu sieť. A aké by si